teroristickej skupiny. Myslíte, že som terorista? Nie, ste obsluha kamienky. Prevádzka. Hruša. Ale váš prát, bolo niečo, povedzme, ambicioznejší ako vy. Daj jej to. 21 ročný bol formovaný na Leteckej akadémii, mal najlepšie výsledky z teórie algoritmu a kvantovej fyziky, bo vie, čo to je. Kadet leteckej jednotky, najvyšší analytik, špecializovaný inšetko. Prečo ste teda sa učili za školu? Mal na to váš brat nejaký vplyv? Ach, ty tulpína. Kto by stálo vzdelanie na Stanforde však? V kopy kabáne sú predsa lepšie možnosti, nie? Jasne. Pozeráte, ste sa stávali Singapur, Bali, Indonézia, no, hore. Poznáte svet. Spokojný pes.